Dobre, čo vravíte na to, čo vám vraví, že aby sme sa slovanské národy pospájali? No, ja to vidím ako vízia budúcnosti, keď tak nejak sa zamýšľam nad tým, že čo prichádza, tak to je nevyhnutné. Ale presne ako to bolo povedané, pri zachovaní vlastnej vývojovej kontinuity jednotlivých národov, samozrejme, nie pod zase kuratelou nejakou, pod kladivom alebo pod niečím iným, to je jedno. Jednoducho samostatné národy, pretože o čo ide vlastne v budúcnosti? Ide o to, aby sa v našej kultúre každý jeden človek mal právo slobodne vyvíjať, bez ohľadu na to, na akom vývojovom stupni sa nachádza. Proste toto je kultúra, toto bola naša kultúra. Každý človek sa mal právo a mohol rozvíjať v tvorivej činnosti, v tvorivej práci. A boli to ľudia šťastní, zdraví, tvoriví. Takí sme boli, hrdí. To je proste tak. A k tomu, aby sme sa dovyvinuli, tak k tomu nám napomáha dnes všetko, pretože začína sa znovu vyučovať ruština, je obrovský záujem o výučbu ruského jazyka, to je vlastne azbuka. Tá azbuka, odtiaľ je už krôčik potom k tej staroslovenskej bukvici, čiže k obraznému písmu. My sme mali obrazné písmo. A to bolo naše písmo. Hej. My dnes máme nádherný slovenský jazyk, krásny, hlboký. A keď som čítala raz knihu pána Chelemendika, tak on to povedal jednou vetou, že slovenčina je jazyk malých detí a krásnych žien. No k tomu netreba nič dodávať. Zalieča sa pán Chelemendik Slovákom, ale to je v poriadku. Ja mám takú víziu, že každý slovanský národ by mal byť samostatný a zvrchovaný, ale mali by sme intenzívne a úzko spolupracovať. Presne. Pretože ten nepriateľ, bohužiaľ, nemôžem povedať, že je za bránami, on je medzi nami už v dnešnej dobe a bude to veľmi, ale veľmi ťažké sa tohto zbaviť. Na druhej strane vidíte, že keď sa budeme baviť, a nechcem teraz sa nejakým spôsobom dotýkať katolíkov, včera som už robil viac než dosť, ale aj na Slovensku je strašne veľa katolíkov, ktorí proste berú túto vieru alebo toto nadovšetko a berú to ako nám vlastné, napriek tomu, že nám to bolo teda nanútené v tom 9. storočí. Takže my musíme ísť, tá katolícka cirkev tu má veľmi dlhú históriu, ale proste tá naša história je ešte o niekoľko tisíc rokov naspäť. A toto by si ľudia mali ale uvedomiť. Presne tak. A mňa oslovila pri tej mojej ceste hľadania, ma oslovila jednoznačne jedna veta múdreho historika. Národ, ktorý nepozná svoju minulosť, nemá budúcnosť. No pretože keď nepoznáme samých seba, tak nemôžeme ani vedieť, akú máme úlohu na tejto zemi a vôbec v celom stvorení. Tak ako ďalej máme žiť? A jednoznačne ten dôkaz je, pretože za celý socializmus nás vychoval k tomu, že sme behali na západ a obdivovali tie plné obchody a tak ďalej. Čiže hľadali sme všade, len nie doma. No a teraz sa karta obracia. Takže treba hľadať doma. Dobre. Pani Majerová, takto končí nám 23. hodina. Ja som nevedel, poviem vám úprimne, nevedel som, že to bude až také zaujímavé s vami, lebo žiadne otázky sme si nedávali, však ani na ničom sme sa nedohadovali. Chcem sa vás pýtať, mohol by som vás poprosiť, že by sme urobili ešte jednu reláciu, povedzme v septembri niekedy? Že by sme zašli do hĺbky viacej, pretože evidentne poslucháčov to zaujíma a pokiaľ poslucháčov niečo zaujíma, tak je mojou povinnosťou im to nejakým spôsobom zadovážiť. Tak ja by som sa vám ozval koncom mesiaca a potom by sme sa mohli niekedy na september dohodnúť, že by sme venovali teda tomu poriadny čas. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem a prajem vám dobrú noc. A ďakujem, ja sa vám potom ozvem. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. Dovidenia. Majte sa.
No a ja sa ešte tu pozriem na e-maily, ktoré nám ešte 12 skočili, tak rýchlo ich prečítam. Filip nám píše k súdruhovi Počiatkovi, prajem pekný večer. Počiatek sa nemá krútiť ako had. U ľudí, ako sú poslanci, ministri a podobne, by mal byť test na drogy podmienkou na výkon funkcie. Toto vyžadujú mnohí zamestnávateľia. Kto chce pracovať napríklad vo Volkswagene alebo Kia, a to ešte aj externí zamestnanci, tam je to podmienka na vybavenie vstupky. A nikoho nenapadne sa nad tým pozastavovať. Je to rýchle, nebolí to, tak čo? A o čo mu ide? Keď takto len ľudí musí utvrdiť v tom, že nie je čistý. Podobne ako Fico a to jeho popíjanie kolej sú drzí, jak ploštice, tá arogancia a drzosť nemá obdoby. A Filip, súhlasím s tebou v tomto. Aj pani Majerová veľmi zaujímavo rozpráva, dobrá putová téma. Musím priznať, že veľa vecí sa dá dozvedieť len v slobodnom vysielači. Kamaráde, hej, a ja sa tu dozvedám strašne veľa vecí, ale to je vďaka tomu, že naozaj zaujímaví ľudia sú ochotní prísť a rozprávať vám zaujímavé veci. Vlasta nám píše, dobrý večer, keď pani Majerová povedala, že to bolo v 19. storočí, prebehol mi mráz po celom tele, intuitívne cítim, že má pravdu, oni vlastne zničili našu identitu, moji rodičia žili v Rumunsku a tam ako učitelia veľa robili pre Slovákov. Keď sa presťahovali na Slovensko, po nejakom čase mi mama povedala, že je zo Slovákov sklamaná, akí sú apatickí, bez nadšenia, bez života, bez boja. Otázka, kde má pani Majerová prednášky? Prosím, viac takýchto relácií. Na prvú otázku už neviem odpovedať a na druhú áno, budú. A Daniel nám píše, že je otázka na uvoľnenie. Noro, nebojíš sa, že na ďalšej Gulášovici bude za toto Ondrovič variť teba? Ja už včera ma to napadlo, ako on je ešte stále odlifrovaný v Bulharsku, ale zajtra, bo pozajtra sa vracia a keď dojde k včerajšej relácii, kamaráde, tak budem sa niekde schovávať. A píše ďalej Daniel, a chcem sa opýtať, že to ste ho naozaj deportovali do Bulharska, aby nedošiel náhodou na Gulášovicu, Sviečkovicu. Nie, v žiadnom prípade, proste bol last minute, ktoré ponúkame každý deň. A Tomáš to využil a to je celé, ako nič za tým naozaj nehľadaj. A budeme ho mať naspäť, lenže bohužiaľ pre Tomáša a dobrá správa pre vás, ja dneska končím, takže zajtra bude želatinu robiť Peter, ale ja budem ako hosť na telefóne a vo štvrtok odlietam na pracovnú dovolenku, bohužiaľ budem tam pracovať, s tým, že zo zahraničia potom urobíme jednu informačnú vojnu budúci týždeň, informačné vojny štvrtok, piatok a neviem, asi 3 dní, budúci týždeň budú reprízy, ale jeden deň, neviem ešte, ktorý záleží na tom politikovi, s ktorým ja budem robiť rozhovor, kedy budem mať čas, ktorý večer, tak potom urobíme živý vstup a urobíme možno hodinovú, 2-hodinovú reláciu. Bude to v angličtine, ale bude tam teda nejaký tlmočník, ktorý bude teda prekladať. A urobíme to cez Skype a vlastne informačnú vojnu povedie Peter Kršiak, s ním som dohodnutý. No a potom ku koncu mesiaca na 30. mám už dohodnutých plno ľudí na juvenilnú justíciu, pretože ja toto nenechám to spať, ja som to povedal a keď raz niečo poviem, tak sa toho držím. Takže budem tu mať zaujímavých hostí a budeme sa počuť až po, sa mi zdá, po 26. No ale medzi tým samozrejme bude tá informačná vojna, ktorú odvysielame zo zahraničia. Zajtra som hosťom na telefóne v Želatine a minulý týždeň ste celkom dobre podporili cez Želatinu. Ďakujem vám, chcem vám poďakovať za to. Dúfam, že aj zajtra budete ten istý systém, ja budem na telefóne. Sice Peťo dostane e-mail, ale ja to viem overiť z domu, takže nemal by byť problém. Ďakujem vám za pozornosť a
dúfam, že téma sa vám páčila. Mňa zarazilo naozaj to, že tí dvaja borci išli k Chazarom sa učiť. Ja už vidím, jak títo slovenskí Chazari začnú zase vypisovať na nás, ale nech. Od toho má klávesnicu a od toho je sloboda. Nech si na internete zase a do týchto novín, čo vlastne Cipovci, nech si tam robia, čo chcú. Ja som strašne rád, že je dosť ľudí na Slovensku, ktorí sú ochotní a neboja sa tieto témy vyťahovať. Musíte si aj uvedomiť, že robia možná pre tento národ niečo, čo v budúcnosti sa bude z historického hľadiska pozerať ako na zlomový bod. A ja som veľmi, ale veľmi rád, že u toho môžem byť. Takže ďakujem ešte raz pani Majerovej a ďakujem aj vám. A budeme sa teda zajtra počuť po telefóne a potom cez Skype a až potom budem zase naspäť v štúdiu. Ešte raz vám ďakujem, prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Táto relácia bola vyrobená vďaka vašim dobrovoľným príspevkom. Ďakujeme za vašu podporu. I wanna rock and roll. I wanna give my soul. I'm wanting to believe I'm not too old. Don't wanna make it up. Don't wanna let you down. I wanna fly away, but I'm stuck on the ground. So help me decide, help me to make up my mind. Wouldn't that save you? Wouldn't that save you? Wouldn't that save you? Watch it all go by. Was it really true?